prišiel zarecitovať, ako príde Mikuláš. Mikuláš, ktorý sa bude nám hodí sa. Takže by sa nevedel, da vás vydávať. Som Tomáška, aby nám prišiel zarecitovať a prečítať, ako psičky idú na výstavu. Tu Bratislavu psičky idú na výstavu, vykúkajú z kamery, ešte stále chumeli. Môj psík šťastne zahavká, psíčkou plná zastávka. Kde sú moje známe spoje, to je taká premávka. Nikde žiadna električka, a k tomu psie počasie, nie psíčkara ani psíčka, čo sa zimou netrasie. Neísť radšej so psíkom, nejakým psím taxíkom. Vietor robí záveje, ešte raz už zaveje. Pada snežik, ostrý sypky, na kolaje, na výhybky. Zaviaté sú všetky linky, poďme pešo pomalinky. Môj psíček sa potrasie, bežme spolu po trase. Pri tom hustom snežení porota to ocení. Prekvapenie pre nás chystá, každá čižma je už istá. Čakáme ho všetci zas, veď Mikuláš chodí včas. Ďakujeme Tomáškovi, ktorý je už taký skúsený recitátor. A teraz by som poprosila Mareka. Toto psinka, píska veder, bielode, tonké čepička popláva. Sečko, sas, líkote, latome sa, meseme sa, je to hodina, na Vianoce si sa celá naša rodina. Ďakujeme, Marek. A teraz poprosím zo špecializovaného zariadenia Samka a Harzeka. Rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky a či Mikuláš. Rolničky, prinášajú sneh. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Hora už je sneh, do chýba sa sneh. Detky kričia, co polčak znie, biele máme nie. Sneh je okolo nás, smrku dáva jas. Dozýva sa zvonenie, zima je tu zas. Rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky a či Mikuláš. Ktorá bude tancovať dolček. Zapojila aj praktická škola. Chcel by som sa vrátiť v čase, keď sa chvíľa na mier.
Tetová ten údiv v hlase a kráča smerom nesmelo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny on opieram. Dívam sa do neba, dívam, jedno malé riadie mám. Už nasneží, láska mi už nasneží. Už nikam nebeží, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska mi už nasneží. Niekto so mnou čaká na nebeské divadlo. Vzájomne si dáme ruky, aby nebo nespadlo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny o nebo opieram. Dívam sa do neba, dívam, či sa dobro vráti k nám. Nech už nasneží, láska nech už nasneží. Ohoraj do veží, už nikam nebeží, mne na to záleží. Nech už nasneží, láska nech už nasneží. Ohoraj do veží, už nikam nebeží, mne na to záleží. Ďakujeme praktickej škole za krásnu dramatizáciu piesne. A naozaj, keď nasneží, tak máme aj pokoj v duši. A tento pokoj v duši a veľa energie nám vždy prinášajú aj naši priatelia zo senior klubu. Poprosila by som pani Máriu Tamašiovú, aby sa ujala slova. A oni pre nás okrem darčekov pripravili aj krásny kultúrny program. Vonku tížko snežik padá, za oknom sú hviezdičky, potichúčky, pomalúčky, príde detko staručky. A čo je to za deduško? Čo v tom vreci toľko má? Veď je to náš detko milý, ten náš svätý Mikuláš. Čo nám nesie? Čo to vlečie? Aké pekné darčeky? Ten, kto na vás nezabudol a má v srdci spomienky. Milé detičky, celý kraj z ťa striebro svieti. Príď, Mikuláš, prosia deti. Chytro sa daj na sane, všetci ťa tu čakáme. Ukážeme ti, čo vieme, rozprávočky rozpovieme. Predniesieme pekný verš, nakreslíme, čo len chceš. Tak, deduško milý sladký, daj nám malé čokoládky a pribal aj perník sladký. Rýchlo, rýchlo rozbaľ vrece, nikto z nás už čakať nechce. Daj nám darček maličký a my zaspievame pekné pesničky. Všetkým vám prajeme veľký kus zdravia, ktoré tak potrebujeme, veľa veselosti, pri ktorej sa dá ľahšie žiť. Prajem vám krásne Vianoce a krásneho Mikuláša, ktorý, detičky moje zlaté, za chvíľočku už prichádza. Ďakujeme za krásne slova pani Márii Tamašiovej a vítame u potleskom, poprosím u seniorku.
tá čižma je už čistá. Čakáme ho všetci zas, veď Mikuláš chodí včas. Príde aj Danko, ten za tie krásne chvíle, za darčeky od teba, za úsmevy milé. Stretneme sa o rok zas, príď Mikuláš medzi nás. Už som po lete. Vítam tiež ďakujem. Snehu Učí sa starý rok. Skoviny ešte z tých nový rok. Ďakujeme veľmi pekne za krásny program všetkým deťom, aj našim klientom, aj žiakom z praktickej školy a popravde našim priateľom, seniorom, ktorí nám tu robili výbornú náladu. Takže ďakujeme za krásne darčeky, za to, že ste do nás prišli aj tento rok. A samozrejme, že všetkým vám, čo ste tu, aj vy, čo ste tu, tak prajeme krásne a požehnané Vianoce a všetko dobre do nového roku. A dúfam, že na budúci rok sa stretneme znovu a ešte vám trošku aj zaspievame. Tam, keď budeme odchádzať a spievajte s nami. A chcete nejakú pesničku, aby sme vám zahrali? Povedzte si. Áno.